Väznica Čierny delfín má mimoriadne dlhú a pestrú históriu, ktorá siaha až do 18. storočia. Prvé zmienky o väznici pochádzajú z roku 1745, kedy slúžila pre odsúdených na doživotné nútené práce. Po potlačení Pugačovovho povstania v roku 1773 bola väznica modernizovaná a začala slúžiť na deportáciu a izoláciu zločincov. Počas sovietskej éry sa väznica stala súčasťou systému trestaneckých kolónií a prijala mnohé represívne metódy, ako je extrémna izolácia, neustály dohľad a tvrdý disciplinárny režim. V tomto období tu boli držaní nielen bežní zločinci, ale aj politickí väzni a osoby považované za nepriateľov štátu. Po rozpade Sovietskeho zväzu a vlnách kriminality v 90. rokoch bola väznica v roku 2000 zásadne prestavená a premenovaná na Supermax zariadenie trestnú kolóniu číslo 6 určenú pre najnebezpečnejších zločincov odsúdených na doživotie. Väznica získala svoju prezývku podľa sochy Čierneho delfína, ktorú vyrobili väzni a stojí pred hlavným vchodom. Oficiálny názov znie Federálna trestná kolónia číslo 6 Federálnej väzenskej služby Ruska v Orenburskej oblasti. Čierny delfín je domovom najhoršej kategórie zločincov v Rusku, pričom všetci väzni si odpikávajú doživotné tresty bez možnosti podmienečného prepustenia. Medzi väzňami sa nachádzajú sérioví vrahia, kanovia, pedofili, teroristi a osoby zodpovedné za masové vraždy. Kolektívne majú títo väzni na svedomí približne 3500 vražd, čo predstavuje priemer 5 vražd na jedného väzňa. Táto štatistika ilustruje extrémnu nebezpečnosť populácie, ktorú väznica spravuje. Medzi najznámejších väzňov patrí Vladimír Nikolajev, prezývaný Nobočeborský kanál, ktorý spáchal viacnásobné vraždy a myslím, že si viete predstaviť, čo sa dialo potom. Jeho príbeh je obzvlášť otrasný, pretože mäso predával ľuďom ďalej na trhu s tým, že pochádza z exotických zvierat ako je kengura alebo sajga. Niektorým však prišla chuť zvláštna, tak dali mäso na rozbor, ktorý ukázal, že obsahuje ľudskú krv. V roku 1997 bol odsúdený za tieto otrasné zločiny k trestu smrti. Avšak v roku 1999 bol zrušený prezidentským dekrétom a zmenený na doživotný trest. Ďalším nechválne známym väzňom je Sergej Šipilov, zodpovedný za sériu vražd a známy v 90. rokoch, prezývaný Toliatínsky rozparovač, ktorý známil 37 maloletých a zavraždil 12 ľudí. Preto väzenské úrady jasne hovoria, že títo väzni predstavujú takú mieru nebezpečenstva pre spoločnosť, že ich úplná izolácia je jediným riešením. Strážcovia väznice otvorene priznávajú, že označovanie týchto väzňov za ľudí si vyžaduje značnú dávku sebazaprenia. Táto dehumanizácia je súčasťou širšej filozofie väznice, ktorá sa zameriava na kontrolu a trest a nie na rehabilitáciu. Bezpečnostný systém väznice Čierny delfín je navrhnutý tak, aby úplne eliminoval akúkoľvek možnosť úteku alebo odporu. Väzni sú umiestnení v celách, ktoré majú 3 súpravy oceľových dverí, vytvárajúc systém klietky v klietke, ktorá zabezpečuje, že aj v prípade narušenia prvej vrstvy bezpečnosti zostanú väzni stále uzamknutí. Každá cela má rozmer 4,5 štvorcových metrov a je vybavená nepretržitým kamerovým monitoringom. Dozorcovia vykonávajú pravidelné obchôdzky každých 15 minút, aby zabezpečili dodržiavanie prísnych pravidiel. Vysoká koncentrácia personálu na väzňa umožňuje podrobný a častý monitoring každého aspektu väzenského života. Najcharakteristickejším prvkom bezpečnostného systému je spôsob, akým sú väzni transportovaní v rámci väznice. Pri akomkoľvek presune sú väzňom zaviazané oči, aby sa nemohli naučiť rozloženia väznice a sú nútení kráčať ohnutí v páse s rukami spútanými za chrbtom. Perimeter väznice je chránený niekoľkými stenami a plotmi, všetko potiahnuté ostrým ostatným drôtom, pričom najvyššia stena má výšku niekoľkonásobne prevyšujúcu priemernú ľudskú výšku. Okolo väznice hliadkujú ďalšie jednotky s kaukaskými ovčiakmi, ktorí vytvárajú dodatočnú vrstvu bezpečnosti. Každodenný režim vo väznici je navrhnutý tak, aby zlomil ducha väzňov prostredníctvom neúprosnej rutiny a neustálej kontroly. Väzni sa budia každé ráno o 6:00 a následných 16 hodín nesmú sedieť alebo ležať na svojich lôžkach. Strava väzňov je redukovaná na minimum, potrebné na prežitie. 4-krát denne dostávajú polievku, zvyčajne z kapusty a zemiakov, spolu s mäkkým kúskom chleba.
Táto monotónna strava poskytuje len základnú výživu potrebnú na udržanie života, ale nie na prosperovanie. Väznica Čierny delfín je nechválne známa svojimi metódami dodržiavania poriadku a systematickým mučením väzňov. Medzi najčastejšie používané metódy patrí bitie po chodidlách alebo studené sprchy. Psychologické mučenie je rovnako systematické ako fyzické násilie. Väzni sú vystavení senzorickej deprivácii, nepretržitému monitoringu a úplnej izolácii od vonkajšieho sveta. Nedostatok ľudského kontaktu spolu s monotónnymi podmienkami vedie mnohých väzňov k paranoji, halucináciám a úplným nervovým zrútením. Čierny delfín sa často porovnáva s inými nechválne známymi väznicami po celom svete, ale v mnohých aspektoch ich prevyšuje v krutosti. Na rozdiel od väčšiny väzníc na svete, kde existuje aspoň nejaká forma programov, Čierny delfín neponúka žiadne vzdelávacie kurzy, odborné školenia ani snahy o reformu. Filozofia väznice je jasná, nie rehabilitácia, ale úplná kontrola. Hoci je väznica považovaná za neprekonateľnú, predsa len bol prvý a jediný zaznamenaný úspešný pokus v roku 2016. Jednalo sa o väzňa Alexandra Alexandrov, ktorý využil chybu mechanizmu mreží a podarilo sa mu uniknúť. Viac informácií a podrobností som však nedokázal nájsť. Avšak čo viem, tak onedlho bol vypátraný a vrátený na svoje miesto. Väznica tiež ilustruje širšie otázky týkajúce sa účelu trestu v modernej spoločnosti. Zatiaľ čo väznica vyspelých krajín sa posúva smerom k rehabilitačným modelom, ktoré sa snažia reintegrovať bývalých zločincov do spoločnosti, Čierny delfín predstavuje opačný extrém. Úplnú elimináciu ľudskosti a nádeje. Čierny delfín tak zostáva symbolom najtemnejších aspektov ľudskej spravodlivosti.